Kde ste ho videli? Polícia! Vylez von! Vylez von! Prečo si utekal? Mám vodičák. Nemáš vodičák, zákaz činnosti? Mám. Stávať. Nejaký alkohol pred jazdou, počas jazdy. Mal som pivo. Pivo? Áno. 049. Na hrudníku neboli? Ne, niečo okrem okresa. Ďakujem, dobrý. V rámci toho však tiež by ste utekali, ne, keď nemáte vodičák. Má väčšie nevlastní vek okolo 340 rokov. Vraj pôsobí, že úplne príčetná. Tentokrát vozidiel, stierače, zrkadlá, tabule. Teraz som mal požiadať na približenie vrstu. Dobrý deň, polícia. Čo sa stalo, pani? Uniesli moju mamu. Uniesli vašu mamu? Máte momentálne pri sebe nejakú zbraň? Nie, ja mám len účel bytu. Presunieme sa k scéne, vykonáme bezpečnostnú prehliadku. V zmysle paragrafu 22 sa presvedčím, či nemáte pri sebe zbraň. Čo sa stalo? Uniesli moju mamu. A kvôli tomu tu poškodzujete cudzie vozidla. Áno. Ako ste k tomu dospeli, že vám ho mali uniesť? Ja som išiel z Billy a ja som ho videla a išla ku mne a keď som išla ku dverám, tak už tam nebola. Koľko je celkovo poškodených aut? Kolegov som poslal, To je ktorý zase zistovať, koľko ale si to vedela. máme celú veci. Pozrite, len púzdiek mám. Určite. Ani dech som si nezlomila. No a Toto som spravila za sekundu. to vás mám akože pochváliť, že pritom ste si ani nechty nezlomili. Tento späťák. Ukáž ruky! Ruky ukáž! Policia, odpovedali! Odpovedali! Poď von! Poď von! Dobre, poď von! Nezachádzaj, poď von! Dobre, či nosí.